Monster Energy dnes pozná asi skoro každý. Obrovské plechovky, skvelý dizajn a hlavne milióny fanúšikov po celom svete. A dnes sa spolu pozrieme na top 10 zaujímavostí o Monster Energy, ktoré ste určite, ale že určite nevedeli. Ešte pred začiatkom videa určite lehoďte like, odber, pekný komentár a možno na budúce spravíme video top 10 najhorších príchutí Monster Energy. Takže napíšte mi do komentárov, čo si o tom myslíte. Nedem okecavať a ideme na videjko. Monster Energy nevznikol ako firma s takýmto názvom. Po nejakých 30 rokov sa táto firma volala Hansens a vyrábala limonády a juicy. Prvý Monster vznikol až v roku 2002 a jeho predaje absolútne explodovali. Tieto tri pazúry sú tam nie len tak, ale má to symbolizovať vlastne tri pazúry, ktoré roztrhli plechovku a vďaka tomu Monster Energy získal tento unikátny dizajn. Monster Energy sa predáva vo viac ako 140 krajinách, ročne sa vypijú miliardy plechoviek a v niektorých krajinách sa predáva viac ako tento sprostý Red Bull. Coca-Cola v Monster Energy vlastní veľký podiel firmy. Vďaka Coca-Cole môžeme nájsť Monster Energy vlastne skoro vo všetkých krajinách sveta. Ktoré Monster Energy obsahujú viac ako 200 mg kofeínu, tento konkrétne má 200 mg. No a predstavuje to niečo ako dve silné espressa naraz, takže si to hlavne obľúbili gamery, študenti, ľudia, čo chodia do práce a ďalej ľudia, čo radi hazardujú so životom. Tuto jedno možno viete, ale Monster Energy má strašne veľa variácií, príchutia edíciu, napríklad Rehab, Juiced, Ultra, Java a ďalšie podobné edície. Monster Energy stále skúša nové príchutie, nové edície a robí všelijaké sponzory s nejakými športovcami. Monster Energy sa objavila aj vo videohrách, ako je napríklad Minecraft, ale nie, robím si piču. Sa v hre Dead Standing, kde hlavný hrdina alebo charakter pil reálny Monster Energy a internet bol vtedy z toho úplne šokovaný, čo je celkom crazy. Ako som vravel, Monster Energy sponzoruje aj športovcov, ale sponzoruje taktiež gamerov a streamerov, ktorí im robia veľké promo a mohli by zasponzorovať aj mňa, takže určite píšte na mail. Monster Energy si taktiež vybudoval image na adrenalinových športov, takže sponzoruje aj všelijaké adrenalinové športy, ako je motocross, BMX, UFC, skateboarding, parkour, ja neviem čo všetko, Hot Wheels na vozíčku a takéto veci proste Monster Energy sponzoruje, takže to je za mňa úplná pecka, pretože vďaka tomu môžu vzniknúť edície ako je napríklad Lewis Hamilton alebo Lando Norris. Monster Energy nie je už len energy drink, je to nejaká kultúra, ktorá v sebe nesie proste veľa histórie a vďaka Monster Energy taktiež vznikli takíto dementi ako som ja, ktorí zbierajú plechovky, ktoré majú reálnu zberateľskú hodnotu a kamo, musím povedať, že táto plechovka má napríklad dosť pekný dizajn. Takže to bolo rýchlych top 10 zaujímavostí o Monster Energy, ak sa vám video páčilo, nezabudnite like, odber a tak ďalej, však už to poznáte a ja sa s vami teším u ďalšieho videa a zatiaľ čau.